Balíček ústavných justično-manželských zmien Smeru a KDH je vo finále. Sudcovia budú preverovaní, manželstvo muža a ženy bude jedinečné, no tiež rokovania súdnej rady budú neverejné a ďalšia voľba šéfa najvyššieho súdu bude tak pravdepodobne tajná. Takže sa už nedozvieme, kto dá hlas Harabinovi. Ale nie len o tom bude dnešná debata, bude všeobecne o ústavných zmenách v justícii a v manželstve a o tom sa pobavíme s podpredsedom poslaneckého klubu KDH, poslancom KDH Pavlom Abrahánom. Dobrý deň, pán poslanec, vítajte u nás. Pekný deň, prajem. Ďakujem, že ste prišli. Hneď na úvod by som sa chcel opýtať, čo ten chvat o tom dlhočíznom rokovaní a príprave týchto vecí, či už je to samotná novela ústavy alebo vykonávacích zákonov, zrazu predsunuté rokovanie o tomto bode programu, tuším, o týždeň skôr. Aj po tom, čo niektoré mimovládky a poslanci ešte mali naplánované stretnutia so sudcami napríklad. Nepovažujem to za nejaké unáhlené. Bolo to zaradené na túto schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky. Keďže sme dospeli k dohode, ten materiál je hotový, prerokovaný v ústavnoprávnom výbore, takže môže byť prerokovaný v plene Národnej rady. Čiže vy osobne ovládate všetky pozmeňovacie návrhy, obsah, zmien a tak ďalej, lebo ja som nesledoval vašu debatu v parlamente, ktorá začala dnes ráno, trošku s oneskorením, keďže ste tam mali dlhočíznu debatu aj o geologickom zákone, áno, predtým o ťažbe uránu v Košiciach. No tak tí poslanci opozície, pani Žitňanská, pán Lipšic, oni hovoria, že oni ani nevedia, o čom sú tie pozmeňováky, ktoré im, povedzme, Smer doručil 2-3 dní dozadu. No, moment. Pozmeňováky je možné predložiť buď na výbore, keďže sa jednalo o novelu ústavy a Smer tam nemá ústavnú väčšinu, čiže ústavnoprávny výbor neprijal platné uznesenie, to znamená, že nie je platný zatiaľ žiadny pozmeňovací návrh. A teraz je možné predložiť pozmeňovacie návrhy len pri rokovaní v pléne. To je fakt, ja len či sa neobávate, že, lebo viete, to sú také pozmeňovacie návrhy, napríklad v tejto veci, o ktorej sme hovorili, hovorím balíček justičných zmien, preto nehovorím len o ústave, ale aj o tých vykonávacích zákonoch, súdna rada, sudcovia a prísediaci, že tam vlastne napríklad sa dostalo z ničoho nič formulácia o tom, že rokovania súdnej rady, napríklad o preverovaní sudcov, čiže o tých informáciách, ktoré budú spravodajsky nazbierané, alebo o hlasovaní o novom šéfovi najvyššieho súdu, zrazu budú tajné a mesiace, keď diskutujete o tých zmenách v novele, ani slovko na túto tému. Tak preto sa pýtam, že... No, treba povedať, že ak budú predložené, tak budú predložené dnes, ale hlasovať sa bude najskôr v útorok. Skôr sa o tom hlasovať nebude. Stačí takáto debata. Hej, čisto technicky. Tam je dostatočný časový priestor na to, aby sa každý poslanec mohol oboznámiť s týmito pozmeňovacími návrhmi. A potom len jednu poznámku, čo sa týka tej tajnosti, tak je treba povedať, že pokiaľ Národný bezpečnostný úrad predloží nejaké materiály, tak tie sú v určitej forme utajenia. Čiže preto je treba aj to rokovanie v určitej forme utajenia, lebo tieto materiály a tieto podklady súdna rada nemusí uznať ako za vieryhodné. A teraz vyniesie rozhodnutie, že daný sudca je právoplatne, proste pokračuje ďalej vo funkcii, aby zbytočne boli zverejnené tieto materiály, ktoré nie sú ako vierohodné. Lebo stále sú to len spravodajské materiály. S tým súhlasím, ale práve sa to týka aj tak vážnych vecí, je voľba šéfa najvyššieho súdu. Hej, moment. A toto musím povedať, že voľba šéfa najvyššieho súdu nebola a nie je predmetom dohody. A ja som pripravený, ak nikto iný, tak ja navrhnem vyňať tento návrh, ktorý predložil pán poslanec Cico na osobitné hlasovanie a ja budem v našom klube presadzovať, aby sme takýto návrh nepodporili. Priznám sa, že túto odpoveď som aj čakal od vás, pretože si veľmi dobre pamätám rok 2010 a schvaľovanie zmien v súdnej rade, v zákone o súdnej rade a v ďalších, kde až po tom, čo prezident dokonca vetoval tento návrh, museli ste ho opätovne aj vašim hlasom konkrétne znovu schváliť. Naopak Smer bol proti, čiže tam by som sa nečudoval, pokiaľ oni by to snažili, ale prečo aj jasne, KDH? Jasne. To je jedna vec. Druhá vec, ktorá mne vadí, a ten argument ešte nezaznel, voľba predsedu súdnej rady už začala. A v priebehu konania voľby meniť pravidlá, podľa mňa tiež nie je správne a z toho dôvodu by som bol rád, aby táto voľba dobehla takým spôsobom, ako začala, to znamená verejným hlasovaním. Preto by som vám rád, pán Abraham, položil úplne podľa môjho názoru, skromného, najzásadnejšiu otázku. Je ochotné KDH zablokovať hlasovanie o zmenách v novele, ktoré sa týkajú aj povýšenia manželstva muža a ženy na ústavnú úroveň, preto, aby Smer odstránil toto podľa mnohých naozaj nezmyselné a úplne prekvapivé utajovanie hlasovania súdnej rady, napríklad vo voľbách šéfa najvyššieho súdu? Pán redaktor, len si povedzme, že
tento zákon je jednoduchý, ktorý toto upravuje a nie je upravený v ústave. To je toto hlasovanie. Preto sa nie pýtam je... na vás, či ste ochotní zablokovať kvôli tomu rokovanie alebo hlasovanie o zmenách v ústave. My chceme vyňať na osobitné hlasovanie a budeme presviedčať aj poslancov Smeru, aby táto zmena neprešla. A budeme aj tak hlasovať. Ja budem robiť všetko. Dobre, ale nie sme späť dohodnutí. Moje otázky, pána Brhan. Ste ochotní zablokovať hlasovanie o ústave, tým pádom aj o manželstve muža a ženy, ak by Smer naozaj nestiahol túto formuláciu o tajnom hlasovaní o predsedu najvyššieho súde? Najprv sa rokuje o ústave. Bude sa hlasovať o ústave. Ja viem. A až potom príde vykonávací predpis, až potom príde zákon o sudcoch a prísediacich, čiže my nevieme, či to ja on viem, dovtedy ja nestiahne. Ja viem, pána Brhan, no, keby nás videli poslucháči, by videli, že mykám plecami, ale to práve preto, že vy a Smer pripravujete tu balíček ústavných zmien v súdnictve. To znamená, že možno môžete to nejak podmieniť. Ale táto nesúvisí s novelou ústavy, lebo to nie je uvedené v novele ústavy. A treba povedať, že ak by aj novela ústavy neprešla, tak túto novelu si Smer dokáže schváliť sám. No dobre, ale zase treba na druhej strane aj povedať, že tieto novely týchto zákonov vykonávacích jednoduchých, na ktorých stačí samozrejme jednoduchá väčšina v parlamente na ich schválenie, aspoň na to prvé, súvisia s novelou ústavy. Asi by sa ale možno inak ani neriešili. Táto časť nie. Spôsob voľby predsedu súdnej rady nejako nesúvisí s novelou ústavy. No, tak toto si dokáže, vidíte, toto si dokáže vidíte, Smer že spáliť. Áno, napríklad nesúvisí, to súvisí s previerkami, pretože predtým ste nám vysvetlili. No vysvetlili ste nám, ak by súdna rada, povedzme, rozhodovala verejne o nie, to je rozhodovanie o preverovaní, o previerkach jednotlivých súdcov, ale nie o spôsobe voľby predsedu súdnej rady. To je úplne iný paragraf v tom vykonávacom predpise. Budete presviedčať Smer, aby to vyhodilo tiaľ? Nie len to. Ak to nikto nenavrhne, tak ja chcem, aby toto bolo vyňaté na osobitné hlasovanie. Budem presviedčať aj Smer a budem presviedčať aj u nás poslancov, aby sme hlasovali proti zmene spôsobu voľby predsedu súdnej rady. Napríklad Martina Fronca, ktorý aj v našich správach povedal, že on vidí práve verejné hlasovanie o personálnych otázkach ako vec, ktorú práve diktátorské režimy presadzujú, nie demokratické. Sú rôzne názory, budem presvedčať aj dobre, kolegu Fronca. Dobre, tak teraz poďme na to, čo je také, povedzme, najpalčivejšie. Nepýtam sa vás zámerne práve na tú otázku povýšenia manželstva jedného muža a jednej ženy do ústavnej podoby, pretože tam sa zdá, že je naozaj zhoda naprieč celým politickým spektrom, nie len vás a Smeru, ale iných strán. Navyše treba povedať, že v tejto veci sme ešte minulý rok oslovili poslancov, 40 poslancov mimo Smeru podpísalo. Samozrejme, myslím, že už v septembri sa plus dostalo. Plus 83, tak to máte okolo 120 poslancov, čiže tam je, ktorí sú pripravení podporiť takúto. Nepýtam sa to nie, pretože som nechcel, aby ste o tom hovorili, ale ja pretože vidím na to. Aj, samozrejme. Tak poďme. Skúsme aspoň veľmi krátko stručne rozobrať tú najspornejšiu vec, a to sú plošné previerky sudcov. Čo mňa na tom zaujalo je to, že ono sa o tom hovorí, že skúmanie odbornej spôsobilosti sudcov, ale zas tam tiež sa môžem opýtať, že napríklad nadmerná konzumácia alkoholu, závislosť na drogách, kontakty na závadové osoby, no tak toto je čisto spravodajské, taktické zisťovanie a nie zisťovanie, že odborných alebo akých spôsobilostí. Čiže idete skrátka uvaliť na sudcov previerky spravodajského charakteru, len to chcete nazvať inak, mám pocit. No, povedzme si takto. To je 5 vecí, ktoré riešime. 5 slov. Oddelenie, kreovanie, kompetencia, imunita, spôsobilosť. Vieme sa dohodnúť na oddelenie predsedu súdnej rady najvyššieho súdu, nie je problém. Vieme sa dohodnúť už teraz aj na kreovaní súdnej rady, tým, že tam zostal prezident, lebo predtým boli problémy, keď sa zdalo, že by prezidentom mohol byť niekto iný. Teraz, keď je jasné, že kto bude prezident, tak boli problémy, že či ostane mu to právo, alebo nie. Vrátili sme tak pôvodne. Tak ja si len pamätám, ako ste si to so Smerom trošku prehádzovali. Nie sú vážnejšie výhrady. Imunita sudcov, trestnoprávna, zbavenie trestnoprávnej. Zdá spiatich, sa, so štyrmi vecami nie je väčšia diskusia. Jediné, čo pripúšťam, ostáva áno diskusia pri previerkách. Ale teraz si povedzme, že je všeobecná spokojnosť so stavom súdnictva taký, aký je. A my buď niečo môžeme zmeniť a ponúknuť súdnej rade nejaké nástroje, aby mohli s tým niečo robiť, alebo to necháme tak. A necháme 4 roky proste plynúť tú situáciu, aká je. A v tomto sa mi zdá, že je nezodpovedné, aby sme nekonali vôbec nič. A ja pripúšťam, že je možné, každé opatrenie je možné zneužiť. Áno, aj sa toho obávame. Preto sme nechceli, aby tieto previerky boli len v rukách NBU. Keďže vláda menuje vedenie NBU a tým pádom by mohlo dôjsť aj k takému. Preto sme chceli, aby to robil samosprávny sudcovský orgán a tým je jedine sudcovská rada. Ako vyhodnocoval, hej, tie informácie a zhodnotil, že ten sudca môže áno, alebo nie. Áno, to je prvá vec. Druhá vec, ten sudca, ktorý dostane negatívnu odpoveď, tak má právo sa odvolať.
A zase bude rozhodovať ústavný súd. Nie v Senáte, ale v pléne všetkých súdcov. A keď aj rozhodne, tak ešte to pôjde prezidentovi podľa súčasne dohodnutého predloženého návrhu, ktorý s definitívnou platnosťou pán Kiska potom rozhodne, či toho súdcu odvolá, alebo či ho neodvolá. To som zachytil včera od SDKU, čiže vy podporujete takýto pohľad, aby to prezident bol ten koncový hráč ktorý rozhodne. Pán prezident bude koncový. Dobre, tak snáď posledná otázka možno pre vás, že čo by ste odkázali teda sudcom? Včera som sa rozprával s pani Javorčíkovou, ktorá je prezidentkou nezávislej iniciatívy za otvorenú justíciu, sudkyňa krajského súdu. Bohužiaľ nepodarilo sa mi spojiť so Združením sudcov Slovenska, ale to pred časom odmietlo úplne, že definitívne previerky. Tak čo by ste odkázali týmto sudcom, ktorí to úplne odmietajú, hovoria, považujú to za tú najhoršiu vec, ktorú tam pripravujete. Dokonca pani Javorčíková, ak som správne zachytil, chce sa obrátiť aj na Radu Európy, na európske inštitúcie kvôli tomu. Tak vaša posledná veta, čo odkážete týmto ľuďom? Je to nástroj pre sudcovskú samosprávu, aby sa vedela vysporiadať so sudcami, ktorí nie v súlade so zákonom a nečestne nakladajú so svojou sudcovskou funkciou. Ja myslím, že to je jasný odkaz. Uvidíme teda, či sa vám to podarí schváliť. Je tam množstvo poslancov prihlásených do rozpravy, čiže na budúci týždeň asi niekedy o tom budete hlasovať. Predpokladám, že v utorok alebo stredu najnižšie. Budeme to sledovať, informovať našich poslucháčov. Pán Abraham, ďakujem, že ste dnes boli a ešte príjemný deň. Ja ďakujem a vám príjemný deň a pekný víkend. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia.